Ešte aj objem kufra v litroch do piči uvádzajú. Ja som akože zákazník toho auta chcel mlieko s tým prevážať, alebo ja neviem čo. Čo mňa zaujíma, jaký do piči má, koľko litrov vojde do kufra. Maria Skare. Praktické to chce nejaké vysvetlenie, nech ten človek vie, napríklad, toto je trojkový bavorák, do kufra kombíku vojdu 2 mužské mŕtvoly vybavené. Viem, že to auto môžem použiť na taký účel. No ne, koľko tisíc sa mi budú dávať. A v podstate ja tu mám aj fotku, ktorá toto veľmi dobre ukáže, vlastne, že čo všetko do auta vojde, vytrčí z neho a podobne. Toto je môj lakeť, hej. Lakeť, hej. Čiže toto bola Škoda Superb. A ako vidíte, lakeť úplne v pohode sa dá vystrčiť von z toho okna. Máte pesničku Ektor a Vič, Lokeť z okna. To je ono. Tučná hudba. 40-ka, hej? Takže vám lakeť prechladne. No a povedzte, nebolo by lepšie, keby v tých brožúrach boli takéto fotky a zábery, človek by hneď vedel, OK, tak ja to chcem. Ja chcem lakeť mať von z okna. A to je isté. Už to budem prepínať za chvíľu, tak sa ešte popozerajte, pokochajte sa na tom. Ináč si všimnite, ako zaujímavo mi ten lakeť zarastá. Že vlastne tu na bicepse nič, hej? A potom konkrétne na lakti a na druhom lakti, hej, za ním. Je to divné, no. Hej? Dobre. No a tak treba, viete, aj do kúpeľne treba príslušenstvo rovnako by sa dalo predávať s tým, že by vám ukázali reálne, ako sa dá využiť, ako napríklad toto. Že toto je vaňa a hajzel, v ktorých sa dá robiť dúha. Človek si hneď povie, že lakeť, hej? I'll be high without you now.